Vítajte v seriáli Lukáš a Mišo bežia o život. Dnes sa pokúsime zlomiť ďalší rekord. To je minúta 30 sekúnd. Dobre, v behu z Olympu na starú budovu. Dobre, takže dáme ruky. To je časomiera. Počkaj. Není vidieť, nevadí. Počkaj, už bude vidieť. No dobre, videl si tam. Minúta 30. 3. Mišo, odštartuj. Časomiera sa spustí o 3, 2, 1. Bežíme. Schody. Prvá prekážka. Zlož mu to, teraz bežíme. Mišo, zlož mu to. No. A teraz je úžasný skok. Mišo, makaj. Mišo, my to nestihneme. Musíme to stihnúť. Teraz je životný skok. Mišo, aký máme čas? Mišo, musíme to stihnúť. Aký máme čas? Aký máme čas? No počkaj. Nevidím. Sakra! 22 sekúnd. A zrychlujeme. Posledné schody. To nestačí. Mišo, koľko máme? Mišo! Nie! Koľko? Čas sa skončil. Zhruba 3 sekundy pred cieľom. Nedokázali sme to z obyčajnej nuly. V živote sme A zbytoční. týmto oficiálne štartujeme ďalšiu sériu Mišo, Lukáš, bežia. Tak zas na budúce.